Tak priatelia, hneď na prvé nahodenie, že som poriadne nebol ani rozbalený, takýto pekný šupík, zobral si ananásovú dumbbellsku z voľnej vody, jeden prúd som hodil hneď pri breh, druhý asi na 30-40 metrov, takže dnešný deň začína takto fantasticky. Ja verím, že to bude pokračovať. Rybu rýchle pustím a predstavím vám krásny revír, na ktorom dnes strávim 12 hodín s method feederom, ale aj s kaprovým prútom. Poďme na to, poďme do nich. Teším sa na dnešnú krásnu jesennú rybačku. Priatelia, natočiť úvod tohto filmu v tejto fáze rybačky je nemožné. Súvisle som ešte nemal nahodené oba prúty naraz, pretože ryby berú prakticky na náhod a nie hociaké. Dôkazom čoho je aj tento kablík. Najskôr vám ukážem rybu prvú, ktorá je trošku oddychnutá vo vaničke, takže predpokladám, že sa jej nebude páčiť, že ju zdvíham. Loviť takéto ryby na method feeder je naozaj úžasný zážitok. No a počas zdolávania tejto ryby zabrala ryba číslo 2, ktorá ma trochu potrápila, pretože dostala priestor. Nemohol som sa venovať obom prútom naraz a oboplávala ostrov. Pozrite sa na toho parádneho šupináča. Takže takýto double na úvod. Predpokladám, že ak to takto pôjde ďalej, tak budem loviť len na jeden prút. No, ryby rýchle pustím. Opäť sa nám rozpršalo. Ponahadzujem to a pokúsim sa teda predstaviť vám tento krásny revír, ktorý sa volá Carp Paradise a ten názov hovorí za všetko. Tak snáď teraz mám to ponahadzované. Priatelia, vítajte pri sledovaní ďalšieho filmu z produkcie Method Feeder Fans. Ako som spomínal vo veľmi akčnom úvode, nachádzame sa na súkromnom rybárskom revíri, ktorý nesie názov Carp Paradise. Nachádza sa v obci Zemianska Olča v okrese Komárno. Znamená to teda, že na dnešnú rybačku som vycestoval na južné Slovensko. Stával som ráno okolo 4:00, precestoval som asi 150 km a okolo 7:00 som už parkoval na tomto krásnom rybárskom revíri, kde som nechytal, ak sa dobre pamätám, 2 alebo 3 roky. Občas si zvyknem zaloviť aj na takýchto súkromákoch, pretože ak sledujete moje filmy na YouTube kanáli, darí sa mi úspešne loviť na naše produkty veľké ryby, ale ak si ich chcem zachytať naozaj do syta, musím ich loviť tam, kde sú. Je preto naivné myslieť si, že budem chytať 10-kilové ryby jednu za druhou na miestnych vodách. Žiaľ, tak ďaleko sme sa ešte nedopracovali, preto jedinou alternatívou k miestnym vodám sú takéto súkromné rybníky, na ktorom sa
aj dnes nachádzam. Preto ak niekto nemá rád tento typ vôd, považuje ich za akvárka plné rýb, kde uloví rybu každý, aj bez háčika, tak nezostáva nič iné ako vypnúť tento film. Ale vy ostatní, ak ste zvedaví, ako sa mi dnes bude dariť v Zemianskej Olči na Carp Paradise, zostaňte so mnou a sledujte tento film aj naďalej. Mám rád túto malú, asi 2-hektárovú vodu. Začal som sem chodiť na ryby v úplne začiatkoch tohto revíru. Tento rybník patrí medzi prvé súkromné rybárske revíry na Slovensku. Ja som sem chodil ešte ako študent, kedy som si auto požičiaval od rodičov. Potom ako mladý chlapec so svojou, teraz už manželkou, vtedy priateľkou, zažil som tu naozaj krásne chvíle. A preto táto voda určite patrí medzi moje najobľúbenejšie. Však dlhšie som tu na ryby nechodil, s výnimkou, ako som povedal v úvode. Zastavil som sa tu na jednej zimnej rybačke asi 2 alebo 3 roky dozadu, kedy som tu na Method Feederový prúd zdolal kapra o váhe viac ako 19 kg. Bol to naozaj úžasný zážitok. No a toto sú tie dôvody, pre ktoré sa sem vždy rád vraciam. Ak som sem chodil v začiatkoch Carp Paradiseu, tak tu neboli takéto krásne altánky, neboli tu takéto chatky, boli tu len také akési prístrežky, ani brehy neboli tak pekne upravené. No zmenilo sa to tu a rybári tu dnes nájdú, myslím si, že dokonalý komfort od bufetu, vécka, sprchy, cez vykurované chatky až po altánky, ktoré ja dnes využívam, pretože dnes prší. A chcem teda povedať, že toto video a tento film nie je žiadnym spôsobom reklamou na tento rybník. S jeho majiteľom ma nič nespája, jednoducho som si ho na dnešnú rybačku vybral. Normálne si za rybačku zaplatím a užijem si to tu a to je všetko. To, že opisujem, aké je tu prostredie, tým chcem len možno pomôcť rybárom, ktorí tu ešte neboli a ktorí by si tu radi zachytali. Nachádza sa tu naozaj bohate zarybnená voda s množstvom úlovkov, ale chcem možno niektorých hneď na začiatku schladiť. Nie vždy, keď prídete na takýto rybník, to funguje tak, že nahodíte kamkoľvek, čokoľvek a ťaháte veľké ryby. Dovolím si tvrdiť, že niekedy je to na takýchto vodách aj ťažšie ako na takých miestnych revíroch. A to z toho dôvodu, že na túto vodu je vyvíjaný naozaj enormný tlak. Najmä teda počas víkendov je tento rybník totálne plný. Nachádza sa tu 11 lovných miest, tak si skúste predstaviť, že keď na každom sú len 2 rybári, je tu povolený lov na 3 prúty, tak si to znásobte, že koľko nástrah je vo vode, koľko návnat a aké vycvičené sú ryby. Ryby, ktoré tu dnes lovím, boli chytené desiatky, možno stovky krát. Naozaj poznajú, čo je to háčik, poznajú, čo je to rybára, čo je to zdolávanie a dokonale sú vycvičené, aby sa vyhýbali návnadám a nástrahám rybárov, preto nie je to naozaj vždy také, ako to bolo dneska v úvode. Možno, že mi do karát aj hrá správny výber lovného miesta, možno aj počasie. Konečne sa to prehúplo, aj keď je koniec septembra, z takých tých teplých 25 stupňových dní na také práve jesenné počasie, ktoré by som mal dnes zažiť. Takže toľko na úvod pre takých tých, ako by som to slušne nazval, takých tých rybárov, ktorí vo všetkom hľadajú nejaký problém. Áno, dnes som na súkromnom rybárskom revíri, nehanbím sa za to a idem si to tu užiť. Takže nachádzam sa na mieste číslo 9. Chcel som si vybrať desinku, ale žiaľ, rybár, ktorý loví oproti, mi pán majiteľ povedal, že nahádzuje alebo vyváža svoje nástrahy k tomuto miestu. Tak som si vybral teda miesto číslo 9. Dnes je útorok,
Čo sa týka súkromných revírov, myslím si, že jeden z najlepších dní na lov, teda pondelok a útorok, kedy sa voda vyprázdni, ryby sa akýmsi spôsobom ukludnia, rozplávajú sa, nevadia im tie množstva vlastcov vo vode a začnú sa s dôverou alebo s väčšou dôverou krmiť. Takže dnes teda miesto číslo 9, ktoré je akousi zátokou na tomto rybníku s najplitšou vodou. Nachádzajú sa tu aj dva ostrovy. Jeden som už teda stihol prečesať so svojím vlastcom, keďže jeden kapor mi ho dokonale oboplával, ale dá sa krásne prejsť okolo brehu a vyslobodiť rybu spoza ostrova, takže nie je to žiaden problém. Každé lovné miesto, ako som spomínal, má parádny altánok, teda aj toto dnešné moje. Nevadí mi teda, že občas prší, ráno som bol naobliekaný, ale ryby ma dostali do prevádzkovej teploty a teda už som v krátkom rukáve. Spomínal som teda, že na tomto súkromáku je možnosť loviť na 3 prúty. 2 metod feederové mám rovno pred altánkom, jeden nahadzujem k ostrovu, druhým skúšam prechytávať voľnú vodu. No a jeden kaprový prút, môžete vidieť tu v pozadí, mám nahodený a skúšam to pozdĺž tohto brehu, ako sú tie rákosy. Mám tu naše Carp Fans Boilies. Najskôr som nasadil popku, pokúsim sa o akýkoľvek záber, ak zistím teda, že ryby na lovnom mieste mám, prejdem postupne na potápavú guľu a týmto prútom sa budem snažiť o ulovenie najväčšej ryby dnešného dňa, tak snáď sa mi to podarí. No a čo sa týka metód feederových prútov, pripravil som si pellet mix bez príchute, zalial som si ho len s vodou a príchute postupne budem meniť pomocou nového fluogelu, ktorý sa aj rybám na tomto rybníku mimoriadne páči. Dovolím si to tvrdiť po tak krátkej dobe kvôli tomu, že keď som prišiel a naniesol som fluogel na krmitko, mal som okamžite zábery, hneď som zdolal 3 pekných kaprov, niekoľko bielých rýb a nedokázal som mať súvisle nahodené 2 prúty vo vode, pretože okamžite ako to tam padlo do 2-3 minút bol záber, tak som si povedal, že skúsim tento fluogel vynechať. Nahodil som to bez neho a vidíte, že v pokoji natáčam túto sekvenciu, že možno, že náhoda, možno, že fakt. Skúsim opäť pokvapkať svoje krmítka fluogelom a uloviť ďalšiu peknú rybu z Carp Paradise. Tak kým sa opäť ryby rozpapajú a dostanú ma do varu, ako sa hovorí, poďme si ešte ukázať koncovú udicu. Používam takéto naše pellet mix krmítko, keďže dnes teda lovím na peletky. Najľahšie 30 gramové, lovím tak asi 20-30 metrov od brehu vo vode, ktorá má hĺbku možno meter a pol. Klasický náš hotový nadväzec číslo 10. Na tomto konkrétne mám malú 7 popku jahodovú, na druhom prúte mám ananásový dumbbells, ako som spomínal, pellet mix, ktorý som si zalial len s vodou. No a mám tu teda pripravené fluogely, z ktorých mi už značne ubudlo za tak krátku rybačku. Jeden teda červený jahodový a druhý zelený ananásový. Dnes krmítko plním na 1 krát, to znamená, že úplne naplnené krmítko zatlačím do formičky s pellet mixom. Na vrch tohto krmítka umiestním nástrahu, to znamená, že znovu ju dám do prázdnej formičky a zatlačím o čosi jemnejšie, aby to vyzeralo asi takto. Chcem si užiť aktívnu akčnú rybačku, preto mi nebude vadiť, ak budem mať zábery jeden za druhým. No a fluogel teda nanášam priamo takto na vrch krmítka. Toto sa im tu dnes páči. Idem im to opäť prestrieť. My heart rages around like an ocean in my head.
can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, know I'll find you in my dreams. Zadýchaný. Priatelia, nestáva sa často, aby sa mi na rybách roztriasli kolena. Čo to už mám odchytané, zažité, ale to, čo mám teraz vo vaničke, nie je taký môj osobný rekord. Ide o to, že som sa asi hodinku a pol trápil s karasom. Nevedel som sa cez neho nejako dostať a ako náhle to dopadlo do vody, tak to zožral karas. Začnem teda najskôr tým, že na jednom Method feederovom prúte som zmenil nadväzec. Dal som tam 8 háčik normálne na Ronny Rig, 15 popku Carp Fans Spicy Food a i hneď po nahodení mi začal vlasec povolovať. Ja som si myslel, že opäť karas, ale na druhom konci bol, skúsim ho nejako dostať z tej vaničky, pretože je na spodu. Na druhom konci bol na Method feeder nezvykle veľký kapor. Pozrite sa na ňo. Takže ryba číslo 1. Kým som zdolával tohto kapra, ozval sa kaprový prúd, ozvala sa rova, ktorú som medzi tým presťahoval zo zátoky. Som ju prehodil trošku na voľnú vodu, kde sa ryba začala ukazovať. Mal som tam potápavú guľu Spicy Food a teda rybu číslo 1 som bezpečne uložil do vaničky, aby som sa mohol venovať rybe číslo 2. Takýto parádny bombardér. No a aby toho nebolo málo, počas dolávania tohto kaproša sa mi rozbehol tretí prúd feederový, kde som mal malú dumbbellsku. Myslel som si, že som zamotaný, ale prúd stále išiel. Takže po zdolaní kapra číslo 2 a bezpečnom uložení vo vaničke ryba bola zaliata vodou, zazipsovaná tak, aby sa jej určite nič nestalo. Inak by som si netrúfol toto trio. Takže takýto amur na Method feederový prúd. Takže takéto trio som za 30-ročnú kariéru ešte nedal. To je neuveriteľné. Yes!
6. kapor za menej ako 5 hodín a k tomu 10 karasov. Tento kaprík ma presvedčil o tom, že vymením jeden Method Feederový prúd za kaprový, pretože ak sú pri chuti takéto krásne parádne ryby, pokúsim sa z toho vyťažiť maximum a pokúsim sa vyhnúť naozaj tým karasom pomocou tvrdého veľkého boilies a budem sa snažiť loviť len takéto ryby. Navyše môj Method Feederový podberák to nevydržal, ten amúr mi ho jednoducho roztrhal, takže dám 2 kaprové prúty a jeden Method Feederový s tým nadväzcom z Ronny rigu, s veľkou popkou, keď už, tak nech je tam poriadna ryba. A takto budem pokračovať druhú polovicu dnešného dňa. Takže takto som dopadol a bol to taký menej kvalitný starší podberák, ktorý som na ryby nosil azda len z nostalgie. Ale mám tu aj normálny veľký kaprársky podberák, našťastie, takže mi to nebude brániť, aby som pokračoval v love. No a čas dlhých zimných večerov si to možno zaštopkám. Tak, ryby ma chvíľku, ale naozaj len chvíľku nechali oddychnúť. Asi 3/4 hodinku som bol bez záberu. Mení sa totiž to opäť počasie, kedy ráno pršalo, teraz svieti slnko a je pomerne teplo na túto ročnú dobu. Takýto lísec, tentokrát na Method Feederový prúd, keďže zábery ustali, nahodil som opäť dumbbellsku a zachutila tomuto fešákovi a medzi tým sa mi už aj ozýva kaprový prúd, takže s týmto fešákom sa rýchle rozlúčim a pôjdem sa povenovať ďalšej rybe. Ďalšia pekná ryba vo vaničke, myslím, že je to 8. kapor. Tentokrát neviem, ako sa by to mohlo stať, ale na kaprovom prúte som zrejme zabudol povoliť cievku a tak som v poslednej chvíli zachytil prúd, ktorý už začal plávať po rybníku. No, na druhom konci najskôr si ho teda ukážeme a potom zo zaujímavosti rybu odvážim, aby som mal asi tak zhruba predstavu, že aké ťažké sú tie ryby, ktoré chytám, pretože sú zhruba plus mínus rovnaké. Opäť spicy food, typované, takýto parádny šupináč. Poďme si ho teda zvážiť. Ja tým rybám odhadujem tak niečo okolo 10, ale môžem sa mýliť. Tak, ukáž. $11.40, kilo 20 má ten sak, tak môj odhad bol správny. Tie ryby, ktoré chytám, majú niečo plus mínus okolo 10 kg, čo je skvelé. 8 rýb, 10 kg, to je naozaj krásny a slušný výsledok, ktorý by som naozaj asi na nejakej miestnej vode len ťažko prekonával.
Zdá sa, že obedná siesta, ktorú si ryby zobrali, sa skončila, pretože opäť ťahám rybu prakticky na náhod. Aj tento pekný šupík to zobrali hneď, ako to tam dopadlo. Pekne som sa pozeral, ako tam pleslo krmítko, ako sa vytvoril krásny farebný mrak. V podstate ryba to okamžite zobrala namiesto mňa, došponovala vlasec. Prekvapivo nebojovala príliš, všetku silu si nechala sem na breh, aby ma poriadne osprchovala, čo na tom zostalo celkom teplo a vôbec mi to nevadí. Takže ďalší takýto šupík na Method feederový prúd. Na krylovú dumbbellsku mám pocit, že tá príchuť kryl o čosi menej láka tých karasov a preto som ten nadväzec, ten veľký, na tú veľkú popku na Ronnie Rig vymenil opäť za Method feederový nadväzec a v podstate tak nejak sa to strieda. Jedna ryba na Method prúd, jedna ryba na kaprový prúd a takto si užívam. Je to parádny, fantastický, skvelý rybársky deň, ktorý si určite na dlho zapamätám. My heart rages around like an ocean in my head. I can almost Teraz trošku taký úlovok z iného súdka. Takýto malý sumček. Zachutila mu krylová dumbbellska. Nie je to prvýkrát, čo som ulovil na túto nástrahu sumca. Takže takéto sumčie bábätko na spestrenie rybačky. Rozlúčková ryba je na prúte. Konečne aj nefúka a môžem takto natočiť dolávačku, pretože buď do obeda pršalo, alebo potom po obede bol silný vietor a nedalo by sa, nepočuli by sme sa jednoducho. Ryba zobrala túto nakrátko opäť oranžovú krylovú dumbbellsku po asi 10 karasoch prichádza konečne kapor a po zdolaní tejto ryby začnem baliť. Je 18:30 a to také pekné ukončenie dňa, v podstate na rovnaký prúd, ktorým som začal z rovnakého miesta. Prišla ryba aj na začiatku a prichádza aj teraz na konci. Aj tento vták to nejakým spôsobom odtrúbil. Jak prestalo fúkať, začal som s darovaním krvi. Neskutočne ma začali štípať komáre. A rybu mám už tu pri brehu. Niektoré ryby tu na Carp Paradise bojujú poriadne a niektoré akoby si povedali, že no, tak ma teda vytiahni, odfoď sa so mnou a pustí ma naspäť. Naozaj sú tie ryby niektoré už zvyknuté na to, že ich rybári ťahajú pomaly každý deň. Ale zvyčajne aj tieto lenivejšie kapre si to so mnou potom rozdávajú, ako náhle zbadajú podberák a ako náhle ich mám pod brehom. Pred chvíľku som mal aj pekný záber na
kaprový prúd z miesta, kde som celý deň nespravil ani píp. No ale bolo to také divné, krásna jazda, pomalá. Zdvihol som prúd a nič. Rybu som ani nezacítil. Ale tento by mohol byť z kategórie tých krajších. Zatiaľ teda ťahá zo všetkých najviac. Dneska som v podstate ani jednu rybu nestratil a nevypol, tak dúfam, že tomu bude tak aj teraz. No, parádna ryba. Už sa mi tu otočil. Tuto je pomerne plitká voda a keď cez ňu ťahám tie ryby, tak sú také splášené, majú s tým problém tie ryby, ako ich trošku z tej hlbšej vody dostanem do tej plitšej. Ale zase je to pekný pohľad na tú rybu, ako pláva, ako máva s tým chvostom. Keď svietilo slnko, tak bolo to pekne vidieť pri zdolávaní. Tak som rád, že vám môžem takto na konci tejto krásnej a vydarenej rybačky sprostredkovať takúto zdolávačku. Máte možnosť možno z pohodlia svojho domu byť so mnou ako keby na rybách a prežívať tie krásne chvíle a okamihy. Tak sa ukáž. Ryba sa snaží nájsť nejakú prekážku. V podstate pláva zľava doprava a snaží sa pri brehu oslobodiť. Dneska to bol jeden naozaj fantastický rybársky zážitok. Už priznám sa, že už počas dňa som pozeral kalendár, kedy si to na tejto peknej vode zopakujem. Zapadá slnko, 6:30, v podstate tá jeseň už visí na vlásku a rýchle to ubehlo, tá hlavná sezóna. Ale máme pred sebou ešte jeseň. Pre mňa najkrajšie rybárske obdobie a plánujem si ju naozaj naplno užiť. Poriadne som rybu ešte nevidel, takže žiadne odhady zatiaľ nevypúšťam. Wow, lasec poriadne vystrelil, už som myslel, že je po ňom. No, ak som dobre zahliadol, opäť taká minimálne desinka. A vôbec mi nevadí, že už mám osušenú vaničku. Veľmi rád ju namočím znova.
rybu som úspešne podobral. Poďte sa spolu so mnou pozrieť, čo sa mi podarilo na záver dňa v Zemianskej Olči uloviť. Priatelia, takže rozlúčkový šupík zo Zemianskej Olče vyzerá takto, s peknou kulisou, so západom slnka. Teším sa z dnešného dňa, zážitky, ktoré som tu získal, sa na veľmi dlho vrijú do môjho rybárskeho srdiečka. Rybu si vyfotím, pustím ho, má relatívne čistú papulku, za to ten trošku lepší súboj. Tento sa vyhýbal rybárskym háčikom, ale tomu môjmu neodolal. Ďakujem ti, Kaproš, za parádny zážitok a za krásne ukončenie dnešného rybárskeho sna. Teda ale štípu ma jak joj. I can almost feel you walking in the distance, but I know that it's not reality. If you are echoing around inside these parallel dimensions all alone, now I'll find you in my dreams. Tak priatelia, je na čase bilancovať dnešnú takmer 12-hodinovú rybačku na Carp Paradise v Zemianskej Olči. Prišiel som ráno za dažďa a ryby v podstate okamžite po nahodení začali spolupracovať. Ja som chytil najskôr pekného kapra, potom parádny dablík, 2 kapríkov naraz. No postupne ma čoraz viac začali otravovať biele ryby, najmä teda karas, s ktorým som mal naozaj počas celého dňa problémy. Nedokázal som ho vyselektovať v podstate nejakým iným spôsobom, jedine kaprovým prútom. Ak som tam dal 20 boilies, tak vtedy som karasov prestal chytať, preto som postupne vymenil Method Feederový prút za kaprový a teda zhruba od poludnia som lovil na 2 kaprové prúty a 1 Method Feederový. No a za tento krásny rybársky deň sa mi podarilo uloviť 10 kaprov, okolo 10 kg, niektoré boli možno maličko menšie, niektoré maličko väčšie. Odvážil som teda toho jedného, aby som mal akú takú predstavu o hmotnosti týchto rýb. Asi polovicu rýb som chytil na Method Feederové prúty. Tam bola najúčinnejšia nástraha oranžová dumbbellská krill spolu s fluogelom rovnakej príchute. Na toto ryby reagovali najlepšie, čo sa týka teda kaprov, a bolo na to najmenej záberov od karasov. No a čo sa týka kaprových prútov, tak tu v podstate najúčinnejšou nástrahou a vlastne jedinou, na ktorú prišli všetky ryby, bola gulička Spicy Food. Používal som teda nadväzec na Ronny Rig a dával som guličku Spicy Food z chytačiek v dipe. A najskôr som dával do PVAčky peletky, ale potom som začal chytať pozdĺž brehu a v podstate som PVAčku úplne vynechal a len som si s lopatkou k nahodenému prútu hodil trošku repky alebo malých peletiek. No, postupne začalo byť záberov čoraz menej, pretože sa zmenilo počasie a z toho dažďa začalo fúkať, začalo svietiť slnko a tak ako ráno bolo chladno, tak postupne bolo teplo. No a teraz k večeru sa znovu ochladzuje, vietor ustáva a ja sa preto
poberiem domov, aby som prišiel v nejakom rozumnom čase. Takže dnešnú rybačku na Carp Paradise ukončím, pobalím sa. Naozaj som si to tu skvele užil. Je mi jedno, že to je súkromák a že niektorí ľudia majú na to názor taký, ako majú. Ja som si dnešný deň naplno vychutnal a mám z neho radosť a to je to podstatné. Priatelia, sledujte aj naďalej náš YouTube kanál Method Feeder Fans. Ak sa vám tento film páčil, nezabudnite ma odmeniť lajkom, komentárom, prihláste sa na odber, pretože už teraz pre vás pripravujem ďalšie zaujímavé filmy o Method Feederi aj o kapráride. Vidíme sa pri ďalšom filme. Čaute. My heart rages around like an ocean in my